Vo štvrtok si v obradnej miestnosti mesta Žarnovica prevzali darcovia krvi ocenenia za svoju celoročnú nezištnú pomoc. Tak ako každý rok, tak aj tento rok na konci roka si spomenieme na darcov krvi, ktorí chodia darovať krv pravidelne. Veľmi pekne sa nám osvedčilo, že teda sa chodí na mobilný odber do Žarnovice. Tento rok sme celkové zaznamenali za Žarnovický obvod, a teda len Žarnovici, 125 odberov. A popri tom sme mali 18 prvodarcov, čo mali v Žarnovickom obvode, alebo teda priamo v Žarnovici, trvalé bydlisko. Spolu 18 prvodarcov a 20 ocenených bolo pozvaných na štvrtkové odovzdávanie plakiet. No, neprišla ani polovica. Tento rok si z rúk predstaviteľov Slovenského Červeného kríža, zdravotných poisťovní a mesta prevzalo 9 bronzových janského plakiet spolu s upomienkovými predmetmi za 10 odberov. Striebornú janského plaketu za 20 odberov tento rok získalo 8 darcov. A za 30 odberov si tento rok prevzali zlatú janského plaketu zo Žarnovického regiónu traja bezplatní darcovia krvi. Robert Bajhofner zo Žarnovice, Rudolf Matejov zo Žubkova a Eugen Mihálik z Voznice. A tak teší ma prvé to, že som zdravý, že môžem darovať. V podstate darovanie považujem takú samozrejmosť, keď človek, zdravý, tak ako samozrejmú vec, že ísť, a tým, že som zdravý, a tak idem. To, že krv je najvzácnejšou tekutinou, ktorú sa zatiaľ nepodarilo synteticky vyrobiť, je všeobecne známe. A o to viac sú cenení práve takíto nezištní darcovia. Veď len počas 10 mesiacov tohto roku v Žiackej nemocnici bolo podaných pacientom 1450 transfúzií, čo priemerne vychádza skoro 150 mesačne. Preto je na nezaplatenie, keď do takéhoto bezplatného darcovstva sa zapájajú aj mladí 18-roční študenti. Druhý rok sa nám zadarilo aj v strednej odbornej škole robiť priamo odbery, a tie robievame dvakrát do roka. Sú to takzvané študentské odbery na Valentína vo februári alebo v marci, a v októbri, novembri je to k Medzinárodnému dňu študentov v novembri, a 11. novembra sme mali veľmi pekný počet tu na strednej odbornej škole, kde sa zapojilo do tejto celoslovenskej kampani vlastne 37 študentov, čo bolo na strednú školu, si myslím, že ozaj veľmi pekné číslo. A už sa nás pýtali, že či prídeme aj na jar, tak si myslím, že si zvykli na to a majú už aj lepšiu životosprávu. A pán riaditeľ povedal, že sú aj zdravší, keď začínajú darovať krv.